Dobrý večer, vážení hostia. Chcel by som vás v mene usporiadateľov tohto podujatia čo najsrdečnejšie privítať na rómskej speváckej súťaži, ktorá sa uskutočňuje v obci Čáčov, pohostinstvo Centrum. Dovoľte, aby som privítal zástupcu primátora mesta Senice, pána Urbana. Ďalej chcem privítať skvelú porotu, ktorá sa skladá pani Petra Pálovičová, ďalej Eva Parady, pán Roman Volák, Rudolf Mileš. Dnešným večerom nás budú sprevádzať vynikajúca hudobná skupina City Boys, ktorému bude spevácky asistovať Hreza Živili. Ďalej nám budú spríjemňovať dnešný večer skupina Gypsy Čáve. Prajem nám príjemnú zábavu. Predávam slovo pánovi. Dobrý večer, vážené dámy a páni. Vlastne veľká väčšina ma pozná, pokiaľ som z Holiča, ale bývam v Bratislave 40 rokov. Ďakujem teda milej porote, že teda nám prišli nás podporiť, sú to známe mená. Dôležitý fakt je jeden, táto akcia sa koná pod záštitou štátneho tajomníka Ministerstva kultúry a môjho priateľa Igora Adamca, ale žiaľ Bohu sa ospravedlňujem, je na ceste z osteženej cesty z Prahy do Bratislavy, tak sa ospravedlňuje. Ale na budúce povedal, že teda príde určite. Takže takto. A zároveň by som požiadal pána zástupcu primátora, pána Urbana, o pár slov ako človeka, ktorý je tu domáci, aby nám povedal nejakých pár zmysluplných vied. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Takže vážené dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne za pozvanie na toto vlastne spevácku show, ktorá sa vlastne koná tu v Senici v časti Čáčov. Keďže sú tu aj domáci, ale sú tu aj z iných miest, chcem tu privítať u nás v meste Senici a pevne verím, že sa vám tu bude páčiť a prajem vám veľmi pekný a dobrý zážitok. A súťažiacim pevné nervy a nech vám to vyjde a nech sa dobre spieva. Všetko dobré, ďakujem pekne. A ešte jedna taká malá drobnosť. V medziprestávke, nemali sme to v pláne, ale v medziprestávke nám ukáže niečo X majster sveta v bojových umeniach Roman Volák, niečo zo svojho pouštu. Takže ďakujeme. Čiže vlastne máme na pódiu prvého účinkujúceho, Vlado Polakovič. Áno. Dobre, takže ja som ťa vlastne predstavila, alebo teda vás, ja neviem. Som vás predstavila za vás, čiže ste Vlado Polakovič z Trnavy, dobre hovorím. A mohli by ste nám povedať, vlastne, či ste z nejakej kapely, alebo ste solista? Viete čo, mám takú kapelu, takú síce amatérskú, voláme sa Vlado Boys. Momentálne sa môj klavirista nemohol dostaviť, kvôli zdravotným problémom, tak som prišiel sám a doprevodí ma môj kamarát. Dobre, ďakujem. Ja sa chcem opýtať, a je tu ešte niekto z Trnavy? Nejakí fanúšikovia? Fanúšikovia Trnava? Kde? Niekde sám prišiel. Dobre. To nevadí, nebojte sa, nejako to neovplyvní, lebo rozhodujúce slovo to máme my, takže podám mikrofón ďalšiemu porodcovi. No, čiže Vlado Polakovič, my sa poznáme, je to fantastický spevák, veľmi dobrý spevák a naozaj prajem krásne vyžitie tuto od nášho Vladka. Ďakujem. Ja vás tu ešte vítam všetkých hostí a prajem vám naozaj ako príjemnú zábavu a verím, že si to užijete a nech sa páči, momentálne je pódium len vaše. Ďakujem. Quiero morir y
Vlado, no, ako robíš to dobré, no. Síce nejak veľmi sa nehybeš na tom pódiu, ale to ani nepotrebuješ, lebo presne vieš, čo máš robiť a ten pohľad som cítila. Neviem, či som správne cítila ten pohľad, alebo si sa pozerala na kameru, ale presne vieš, komu máš adresovať, takže to je správne, že udržiavaš kontakt s divákom a na mňa to zapôsobilo teda veľmi, že radšej už predám mikrofón, lebo som skoro stratila reč. Ďakujem. Tak Vladko, my sa poznáme už nejaký ten piatok. Ja musím povedať, že keď som sa miechtami nepozerala na teba, tak som si myslela, že spieva Kamil, lebo to je strašne totožné, tvoj spev. Vieš výborne spievať, o tom sa nebudeme baviť, si výborný muzikant, ale naozaj trošku ten prejav na toho diváka trošičku by si mohol vycibriť. Ale ako spevácky klobúk dole musím pochváliť aj Rúdka, samozrejme, ťa výborne doprevádzal a výborné vokály ti dával. Super, fajn, páčilo sa mi to. Ďakujem. No ja by som oponoval, lebo ja som zase na pohyb a ja si myslím, že takto ti to pristane a neviem si ťa predstaviť tu naskákať a hlavne nie na takúto pesničku, takže top. A ja ťa ospravedlním, že nemôže udržiavať kontakt s divákom, keď udržiaval kontakt s porodkyňou, takže ospravedlňujem sa všetkým divákom. No, Vladko, mne sa to veľmi páčilo, naozaj, bolo tam srdiečko, emócia, to presne, vyjadrené presne v tvojom podaní toho, čo mala povedať. Ďakujem veľmi pekne. Takže dobrý večer. No to je moja východňárka, moja krv z Kazeši. Takže zo Spiske, ahoj. Priamo? Áno. Dobre. Takže čo nám zaspievaš? Romskú pesničku. Jaká si ty šumná. No ďakujem. Tak poďme na to. Dobre, díky. Tu,
Blanka, ja sa stratila reč, normálne som mala zimobriavky. Nerozumela som, o čom spievate, neviem po romsky. Prišlo mi to ako španielská skladba. Mohli by ste nám povedať, o čom ste spievali, ale ja aj keď neviem proste o čom, ale som to, čo ste spievali. Takže je to o chlapovi, ktorý sa bojí, aby ho, akože jeho frajerka nesklamala, aby si nenašla iného chlapa. Tak, asi ja som cítila to, čo ste spievali, takže... Že sa proste bojí o svoju holku, no. Vaše emócie prešli do mňa, som naozaj mala zimobriaky, veľmi sa mi to páčilo. Veľký výkon s ľahkosťou. Mne sa to skôr zdalo ako ruská pesnička, aj tá hudba a melódia. Neviem, ako je známa táto rómska pesnička medzi Rómami, ale je naozaj krásna. Ja som spokojný, mne ju nespievajte, ja sa takýchto vecí nebojím. Tak Blanka, to bolo naozaj krásne, také precítené vystúpenie, to sa mi veľmi páčilo, že si sa do toho dala srdce, že si to len tak, neprišla si to sem zaspievať len tak bolo to fajn, bolo to krásne, len by som trošku odporúčala možno menej toho efektu do toho mikrofónu si dávať, aby ten hlas bol taký čistý, lebo máš pekný čistý hlas, menej echa, než sme na východe, trošičku menej echa. Ja som si echo nedávala, to mi ani... Keby bolo menej toho echa, tak by to bolo bombové, ale ináč fajn krásne. Oni to robia, Tak zvukári, pozor na to echo. Ináč fajn, krásne. Ďakujem. Áno, lebo to som aj ja poznamenala, že trošku sa v tom echu stráca i hlas. My chceme viac počuť hlas. Čo na to povieš ty, Rudo? Tak to echo je tam veľmi potrebné. V tej piesne naozaj vyznie, sa otvorí hlas, otvorí sa celý zvuk tej piesne. Mne sa to veľmi ľúbilo, no ale uvidíme. No. Ďakujem. V podstate všetko zaznelo, bolo to dobré. Dobre, takže pozývame na pódium tretieho účastníka a bude to opäť žena, teda účastníčku tejto Caruso Show a je to Eva. Bohužiaľ v tejto súťaži máme iba dve baby, dve ženy, čiže ich nazveme čerešničky na torte. Súhlasíte so mnou? Keďže čerešničky sú vždy v páre, takže to budú čerešničky na torte. Jedna Blanka, druhá Eva. Máme dve čerešničky, takže nech sa páči. Yeah.
Dobre, veľmi pekne ďakujeme, ja som nechcel vstúpať do toho potlesku, lebo bol zatiaľ asi najväčší, len nechcem byť zlý, neviem, aké sú pravidlá, nemá to byť náhodou súťaž rómskych pesničiek? Takže nádherné, ja si myslím, že vy nepotrebujete asi ani mikrofón. Vy ste taká funikulárka poriadna, ale tu sa budeme musieť asi dohodnúť, že či je to v rámci pravidiel, do spevu asi nezaslúhuje niečo hovoriť, bolo to fakt krásne, pekné, predstavené, práca, kamera, všetko top. Tak Evi, pesnička si myslím, že bola veľmi náročná pieseň a ty si ju zvládla bravúrne. Bolo to pekne odspievané. Myslím, že trošku zase zvukári tam zlyhali, pretože ťa tá hudba strašne prehlušovala, takže veľmi ťa bolo slabo počuť akurát v tých refrénoch, že tam bol ten tlak z toho tvojho hlasu, akože, ale tak štandardne, ty si štandardne dobrá speváčka, teba poznáme už roky, ty už roky spievaš, takže už sa teším na druhú pieseň. Áno, myslím si, že to obidvaja moji kolegovia zhodnotili správne, aj Roman ako povedal, že top, všetko práca s kamerou na pódiu. Ako cítiš sa podľa mňa na pódiu ako ryba vo vode, cítite, sa ako ryba vo vode, nebojíte sa žiadneho prejavu, úplne super, ako som proste cítila, že sa vôbec nehambíte žiadneho pohybu, že ste tam doma a tak to má byť. Proste, že tú pieseň ste precitovali aj v pohybe, v speve, vo všetkom. No Evi, tak je to, trošku poopravím, je to súťaž Rómov, ale nie pesničiek, čiže kľudne, kto máte, zaspievajte, ponúknite, my počúvame talenty Rómov. Poprosím pokles pre Evičku. Prídeme do Bratislavy, tak nás čaká veľká party, hej, tak to sa mi páči. Pozerám sa jej priamo do očí, čaká, vidíš sa preskočí. Možno áno, možno nie, neviem, či láska nastane. Pozerám sa jej priamo do očí, čaká, vidíš sa preskočí. Možno áno, možno nie, neviem, či láska nastane.
Andrej, naozaj sme tu zažili, myslím si, že prvý prejav tanca, čo ja veľmi chválim, lebo konečne som tu videla nejakého mladého, sympatického muža sa trochu aj hýbať. Vidím, že všetky žilky v tebe hrajú a zrejme si odchovaný na takej hudbe, je to tak? Áno. Ja som tú hudbu cítila, tú, čo si prežíval aj ty a ako veľmi rada by som si potom s tebou aj zatancovala. Ďakujem. Nože wow, chlapci, však to bolo svetové. Koľko máte rokov? Ja mám 16, 15. No, však to je super, však vy mi pripomínate originál Gypsy Čáve, keď boli ešte mladí. A ty sa dokonca aj na toho jedného podobáš úplne takto. Takže držím vám palce, velice dobre ste to dali. Láčehy, more! Parikera. Ja si myslím, že to bolo asi teraz najrytmickejšie z týchto prvých pesničiek, ale mne sa zdalo, že si sa tam nudil. V niektorých pasážoch, že to je prvá súťaž? Ne. Tak potom si to mal užiť ešte viac. Neboj sa, ja ho to naučím, čo má robiť v tých pauzách. Viem, že pauzy solisty, keď hrá nejaké solo, je to veľmi nepríjemné a speváci to nemajú radi, ale ja ťa to naučím. Halani, paráda, ja som chcel tancovať. Pozývame na pódium ďalšieho účastníka, ktorý sa volá Ladislav Vašek. Vlastne je tu druhú Ľudko, veď o tom rozprávam. No toto bola paráda. O tebe ešte budeme počuť, to som o tom 100% presvedčený. A naozaj, ja si stojím za tým, čo som povedala predtým, že podľa mňa ty si nezačal spievať v 3 rokoch, ale už keď si sa narodil. Si naozaj ako veľký talent a prosím ťa, pracuj na sebe a choď v tom ďalej, lebo by bolo škoda, keby si prestal spievať. Ďakujem. Súhlasím, mne sa to veľmi páčilo a obdivujem vlastne, že deti vedia podať takýto výkon, lebo keď som bol malý a mal som, neviem, 10 rokov, ja som mal trému stať v škole pred tabulou a nie ešte pred publikom a odborníkmi tu na okolí, ktorí vedia naozaj spievať a ohodnotiť tvoj spev, takže ja by som sa z toho Veľmi dobre si to zaspieval, výborne. Ja si myslím, že tvoji rodičia na teba môžu byť právom hrdí, pretože máš na to, aby z teba bol veľký muzikant.
a musím ti povedať, že intonuješ lepšie ako hociaký dospelý muzikant. Takže klobúk dole pred tebou a choď ďalej v tom, čo robíš, rob to ďalej, lebo to dotiahneš veľmi ďaleko, ja už to teraz vidím pred sebou. Jednotka. Ďakujem. Vladislav Rác, aby sme upresnil Čajakovce. Krásny prednes, nádherná pieseň. Kapela, čiže Galerie, super. Ďakujem. Vladislav, toto už začala byť moja šálka kávy, nehovorím, že doteraz nie, lebo ja trochu spievam úplne iný štýl hudby, nespievam romské pesničky, ale skláňam sa pre touto kultúrou. Všetci, čo doteraz, alebo túto hudbou, čo doteraz spievali, musím povedať naozaj veľké talenty. Neviem, či by som dokázala tak odspievať ako jediný účastník, čo tu bol, ale ako
to, čo si ty teraz predvedol, to ma úplne ako dostalo. Ako ja nemám čo viac k tomu povedať, lebo tam bolo všetko. Prejav, cítil si to, cítila som to aj ja, bolo tom srdce, dostala ma basa, na basu mám slabosť. No, asi tak. Ako, wow. Ďakujem veľmi pekne. Áno, to si zaslúži veľký potlesk. Ja poviem len toľko, pesnička, ja tomu vôbec nerozumiem. Bola asi nejaká citová, ale ty máš v hrdle dynamit. Hej, je to pred odpalením, si myslím, že dosť veľký kandidát na výhru, aspoň zatiaľ, to musím takto z môjho pohľadu povedať, takže klobúk dole. Ďakujem veľmi pekne. Tak pani, táto pesnička je moja obľúbená, pretože asi viete, že ju všade spievam veľmi rada. Vy ste ju dali excelentne, ty máš obrovský hlas, obrovský. Fakt taký pravý, románsky, fajnový, jak sa patrí. Musím povedať, brácho, že basa na jednotku, to je všetká česť. A veľmi sa mi páčil ten štýl hudby, čo ste hrali, skoro jak Dini Košice. Klobúk dole pred nami. Ďakujem. Ja by som najprv povedala, že toto bol prvý účastník, ktorý vyzdvihol aj svojho kolegu, lebo bez neho by si to na pódiu vlastne nemohol stať. A to u mňa zahralo ako veľmi. A musím povedať, že máš veľmi výborného klaviristu a keď ho budem potrebovať, požičiaš mi ho. No, to som musel Kamila asi spýtať. Dobre, podal mikrofón ďalej. A ja si ho požičiam, ale k tebe, ja som si poznamenal
jediné. Profík. Fakt si to dal úplne suverene, dobre, hral si sa s tým, žiadna tréma. Myslím, že aj pesnička sa páčila všetkým, keď si začal spievať. Pravdu povedať, ja som ju počul prvýkrát, ja nepočúvam nič, ale naozaj profík, veľký profík. A to chcem podotknúť, že mám 27 hodín nespania za sebou, jazdím s kamionom, takže 27 hodín som nespal. Si trénoval. Preto máš namákanú. Ja musím povedať, že ja ťa vôbec nepoznám, ale si mi strašne sympatický. A najviac sa mi páči to, že komunikuješ s publikom, že si taký showman a toto pravý muzikant a samozrejme človek, ktorý je v branži tejto, tak musí mať. Bez toho sa to nedá. Tvoj spev, tak to bola nádhera, to nemusím ani hodnotiť, ten obrovský hlas, krásne, naozaj, dal si na tom záležať. Dobrý výber pesničky sa mi páčila, ale si mi strašne sympatický, tak potom sa zoznámime, potom keď sa to tu skončí. Sympatický pri tebe, taký jak sa patrí. A samozrejme Rúdko, vynikajúci klavírista, takže tam nie je o čom, dobrá dvojka, veľký potlesk. Dobre, ďakujeme pekne. Slušne, tak posledný vždycky, bolo to pekné, nádherné, naozaj pecítené. A dúfam, že ešte bude trošku po tebe. Takže Rudo, na budúce začneš, dobre? Aby si bol posledný. A pozveme na pódium posledného účastníka. Proste nebol to iba jeden pomožený tón, ale naozaj si nejakým spôsobom ho vycibril. Ako som hovoril, bolo to len tak náskok a s klaviristom sme sa nedohodli na akord, takže som to snažil sa potom nejako Ja som nič nepočula. A ja si to počujem. Ako, vyhral si to naozaj úžasne. Ďakujem pekne. No, tak bolo to dobre, úžasne. Chvíľku som odpehol, ospravedlňujem sa. Ale bolo to naozaj dobre, počul som. Krásne prednes. Ale fantázia. No, mne to len tak sa páčilo, takže klobúk dole aj za tú odvahu. Vlastne o čo ide? Pošiel som ako host. O čo ide však 2 kg euro. Budú doma. Zišli by si. No Robino, ja musím povedať, že to bolo naozaj veľmi dobré. Dokonca tam bola vidieť tá profesionalita z tej Rúdkovej strany, že hneď sa vedel zariadiť, že ti ten akord teda prispôsobil tvojmu hlasu, tak si to zachránili tak, že väčšina ľudí si to ani nevšimla, takže to je akože
veľké plus. Rudko je král, to je jasná vec, ale mne sa to páčilo, bolo to fajn, dobre. Potom už keď ti to sadlo ten akord, tak fajn, veľmi fajn, chválim, super, na jednotku. Ďakujem, Čačuno. A mi dobilo krásne, lenže ja som pred chvíľou povedala, že toto je posledný účastník tohto prvého kola, ale my máme jedno prekvapenie, pretože sa nám teraz dodatočne prihlásil ešte jeden človek, ktorý teraz sa pred chvíľou dorazil. A je to Zoltán Gorál, ktorý je zo Žiaru nad Hronom. Takže my sme ho poprosili, aby prišiel na pódium.
si vybral tú najťažšiu pieseň, čo vôbec existuje byť cigánskými piesňami. No, neviem, jak sa vyjadriť, ale niečo ľahšie, jednoduchšie, lebo tamto to naozaj je potrebné jedného naozaj dobre vybaveného speváka. Viac nemám túto porozie. Sice si povedal, že si rodený Slovák, ale mne to prišlo, keby si nám priniesol predsa len trochu exotiky a naozaj musím povedať, že to bola dosť ťažká skladba, ako fakt. Ale popasoval si sa, snažil si sa s ňou popasovať. Som vyšiel karty, ja som zvedavý na druhé kolo, bolo to asi náročné ťažké, lebo spievať v takýchto výškách, to je umenie, takže ja som tiež zvedavý na druhom kolo vlastne, čo to za pesnička bude. Tak celkom musím ti povedať, že si si vybral strašne ťažkú pesničku, ale čo ťa chcem upozorniť? Strašne veľa tých kudrliniek tam robíš, také to je strašne prehnané a keď si to tam tak prehnal, že už to bolo až uši pílilo. Menej je viac, hlas máš dobrý a trošku treba sa ešte venovať tej intonácii, tomu ladeniu, lebo tým, že tam strašne robíš tie kudrlinky, tak potom neladíš, lebo sa nevieš dostať do tej svojej tóniny, kde treba, vypadneš z toho celého a potom to neladí. Menej je viac, žiadne kudrlinky, treba to spievať tak, jak sa to má spievať, jak to spieva Ricardo Kviek a bude to fajn. Trošku popracovať na tej intonácii, to ti odporúčam. Trošku sa do toho tak menej aj angažovať tými kudrlinkami a tak ďalej, ale ináč fajn vystúpenie. Len taký dodatok, ešte toto. Farbu vlasov máš nádhernú. Fantázia. Naozaj. Prosím, jeden potles tuto pre chalania. Naozaj. Farba hlasu, ale menej, naozaj menej tých kudrliniek, potom má pravdu Evička. Tu mancano il soffitto ma di rignazio il l'oceano porto Romeo per tu camo tu mancano il soffitto ma di rignazio il l'oceano porto Romeo io ti famulla mi ricciavezza alle mani mi careggio io ti famulla mi ricciavezza alle mani mi careggio Educamo tu mancano il soffitto ma di rignazio il l'oceano porto Romeo Educamo tu mancano il soffitto ma di rignazio il l'oceano porto Romeo io ti famulla mi ricciavezza alle mani mi careggio io ti famulla mi ricciavezza alle mani Some
tu Romeo, vedo cavallo Cameo, sospetto mandirigliare, il l'oceano fatto Romeo, ogni natura si riesce alle mani di Gareggio, ogni natura si riesce alle mani di Gareggio. Bravo, taký stisku, to krasoval. Bravo. Je fantázia, krásny hlas, miestami, jak naozaj, keby som počul túto majstra, Kamila. Že ešte raz jeden potles poprosím pre Vládka. Ďakujem pekne. No, myslím si, že v takýchto skladbách sa cítiš trochu lepšie, lebo ja som úplne cítila, ako sa pohrávaš s tou pesničkou a musíš vedieť aj ty, že si takýmito skladbami dokonale zapôsobil na ľudí, lebo si vytiahol vlastne ľudí na parket, čo bolo vlastne úplne spontánne. A ako, myslím si, že ako úplne bomba, super. Páčilo sa mi to. Ďakujem pekne. Áno, aj mne sa to páčilo, konečne aj publikum, diváci a vlastne všetci mali ruky hore jednu chvíľu. Viem, že v prvom kole sa ti štartovalo veľmi ťažko, lebo si išiel ako prvý, každý sme taký suchý, ale vidno, že si super spevák a teraz v druhom kole sa to ukázalo, že máš svoje kvality, bolo to vidno na tanečničkách, na ľuďoch, klobúk dole. Ďakujem pekne. Tak čo ti mám povedať, More? Však to je svetové. Svetovo spievaš na jednotku, fajnový hlas máš, nástupca Kamila, ty jednoznačne, ty si totálny profesionál. Ďakujem. Na jednotku.
váš prejav, ale ja vždy pri vašom speve mám zimom riavky. Ďakujem. Blanka, po Vladovi sa ťažko spieva, ale to tempo, ten výkon si udržala, takže super. Ja sám som zvedavý, ako to dopadne. Ďakujem. No a budeme trošku rýchlejší, takže ďakujeme pekne a prichádza Evička. Musíme to trošku skrátiť, lebo časovo to nejak nestíhame. Fantázia, tuto podľa. Ďakujem. Energia, tanec, výborný spev, dobrý vokál, super jednotka, ste na jednotku. Ďakujeme. Takže, a druhé kolo, číslo 4, Andrej, Kamil, come on. Láska, ty si moja, ja veľmi ťa milujem, preto z lásku ti sľubujem, ty si moja.
Teraz ti tak na svet pozerá, keď o svojom srdiečku lásku má. Ja ďakujem, že už poznám, čo je láska. Láska, ty si moja, ja veľmi ťa milujem, lebo z lásku ti sľubujem, ty si moja. Spomínam na tebe, ruky som ťa uvidel, lebo krásnu som zacítil, budeš moja. Ja ti čakal som také šťastie, i čakal som ja požehnanie. Bože, ďakujem ti, že sa cestu skríži. Teraz ti tak na svet pozerám, i vo svojom srdiečku lásku mám. Ja ďakujem, že už poznám, čo je láska. Co ja chcem spýtať, máš ty tu je na svete. Žal, nejaký nič nezrobí, každý vedia, že Bože modlí u tebe.
A vieš presne ako a čo máš zaspievať. A musím povedať, že máš naozaj krásny silný hlas. Ďakujem. Ja musím povedať, že tuto vidíme, že tá Kamilová práca má svoj veľký význam, pretože Kamil má svojich nástupcov, ľudia po ňom opakujú, spievajú a je to dobre, lebo Kamil to robí dobre, najlepšie a tuto vidíme výsledky, že ide vám to, chlapci, a choďte tou Kamilovou cestou. Ďakujem. Dobre, chalani, ďakujem pekne. Prichádza súťažiaci číslo 5, najmladší, ktorý vlastne spieva od jak živa, od narodenia. Ladislav Vašek, poď. Go! Choro agilo col coro del mar e so me che irava nas mano choro agilo col coro del mar e so me che irava e so schema che io ci mi prende ma non è camminare che c'eri mugliasso che c'ero che eravamo lo schema che io ci mi prende ma non è camminare ironia che c'eri mugliasso che c'ero che eravamo Choro facilo col coro del mar e so me che irava da falo choro facilo col coro del mar e so me che irava e so schema che io ci mi prende ma non è camminare c'eri mugliasso, me c'ero che eravamo so schema che io ci mi prende ma la neca mi vede ironia che c'eri mugliasso, me c'ero che eravamo Veľký potlesk, poprosím ešte raz, teraz bol, áno, ďakujeme, teraz bol vlastne najplnejší parket, 6 dievčat, 1 chlapec, takže vidno, že spievaš lepšie ako niektorí dospelí, ale uvidíme, či to bude stačiť a či vyhráš. Ďakujem. No tak to bola fantázia. Ty si to tu roztancoval, kamaráde. Prosím ťa, spievaj ďalej, lebo máš veľký talent a úžasný hlas. A poprosím, aby prišiel na pódium ďalší účastník tejto Caruso Show a bude to Ladislav Rác.
Ďakujeme krásne, no ako ja musím povedať, že ty spievaš nielen hlasom, ale aj každým kúskom tvojho tela. Ako, ja poviem iba jedno, ty si naozaj excelentný pán spevák, ja neviem, čo viac k tomu by som mohla dodať. Ako, ty si nielen spevák, ale aj úžasný muzikant. Ako, pohrávaš sa s každým kúskom tela, máš rytmus, cítiš, všetko je to tam. Ďakujem. Co ďalej? Dobrá kapela, veľmi dobrý spev, svetoví ste chlapci, dám vám veľký big like a ty si originál jak cigánsky George Benson. Veľká jednotka. Ďakujeme. Zabil si bráko. Ďakujem. A poprosíme na pódium, aby prišiel účastník tejto Karozu Show, ktorý má číslo 7 a je to Marek Suchý. A opäť s úžasným klaviristom.
dostaneš špeciálnu cenu ako najlepší klavirista. Požiadame fakt, že jednu špeciálnu cenu od pána majiteľa tohto podniku, od pána Vašeka, pre jedného z najlepších klaviristov, ktorý sa tu dnes predviedol na pódiu. Dúfam, že ma počul. Takže Rudolf raz. Tu salubni som za kebe. Hej, opa! I soske mandar, kare z kebe. Komando, opa! I androbata, metila, parila, žmake, tu kebe. Sarke oroma. I sarme tuke, bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. Sardiken oroma. I sarme tuke bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. Sardiken oroma. Sarme tuke bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. Sardiken oroma. I sarme tuke bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. I tu salubni som za kebe. Sorema, soske mandar, kare z kebe. I androbata, metila, parila, žmake, tu kebe. Sardiken oroma. I sarme tuke bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. Sardiken oroma. I sarme tuke bekava. Say la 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 la. Shusha Yeshu. I nagermanda diline. Hori Savido! Nech je Rudolf na vracie! Ďakujem pekne. Ďakujem. No, práve si roztancovala aj mňa. Akože bolo to úžasné, lebo začali už tie žilky hrať aj voľne. Ja som nezmenila názor z toho prvého kola, ty si naozaj veľký profík na pódiu. Ja neviem, čo k tomu by som viac mohla dodať. A práve si prekonala rekord. Plný parket si mal ty, najplnší. Áno, veľký profík a pokračujem v tomto kole pre mňa zatiaľ číslo 1 a máš rating bank a spoločnosti, ktoré sú veľmi vysoko, majú nejaké Ačka. Ty máš 5 plus, takže si top. Je to super výber a veľmi dobrá energia z toho ide. Ťažký sympatiak. Ďakujem. Dobre, More, veľmi dobre. Ďakujem pekne.
Zavoláme na pódium Roberta Paradyho s číslom 8. Toto je pre nás zlomavé. Pre všetkých zalúbených. Prečo si ma lásku opantával? I dobre si vedela, čo robím. I tvoja láska bola ku mne blaná. I moje srdce viac netrpí. Ale som to cítila, akože ako to 100%. Aj mi to prišlo, že to bolo viac pre teba, ako to nehovorí, že v tom prvokolom si spieval zle, aj tam to bolo výborné, ale teraz ako toto som cítila, že bola tvoja srdcovka. Ja som sa chcela spýtať klaviristu, trošku chudák, ako on tu stále hrá a nič, zavolaj ho k sebe. Ja som mu vyhlásila špeciálnu cenu, máš rád sladké? Ako máš rád veterník alebo špic, ja ti dám za ceny aspoň veterník alebo špic, lebo si ako najlepší klavírista dnešného večera. Čo máš radšej, povedz? To je jedno, uspokojí sa do tých. Dobre, dám mikrofón ďalej a... No, pán spevák, krásny prednes, určite ste boli zamilovaní, ste zamilovaní určite aj naďalej. Stále. Čiže aj vy ste chceli ten kremež? Alebo ten veterník? Láska, neviem, či je úprimná, ja budem a je to zlepšenie z minulého kola. Keby táto súťaž mala 3 kola, proste budeš top, vidno, že tie koláče mu ješ a tak to má byť. Super. Big Papa. Chádza Zoltán, Zoli,
nečakaný improvizátor, lebo teraz ešte vysvetľuje hudbu, takže na to sa teším. A to je vlastne posledná skladba tejto Caruso Show. I cukier nálada tu je, i pri bare sa dobre volatuje. Každá žena, každý chlap si vždy príde na svoje. I let's get loud, zabávame sa do rana, poďme si let's get loud, let's get loud. Vypustujeme prehod, tému dodať, oči rybom. Všade nálada tu je, pri bare sa dobre volatuje. Každá žena, každý chlap si vždy príde na svoje. I let's get loud, zabávame sa do rana, poďme si let's get loud, let's get loud. My tu budeme len veľa tému dodať, oči rybom. Ako Zoltán, musím ti povedať, že myslím si, že táto skladba bola ešte lepšia ako tá prvá, že ti viac sedela, aj keď je pravda, že v tej prvej ti viac vyznel tvoj hlas, ktorý máš naozaj taký ako veľký. Ale na to, že si sa prihlásil na poslednú chvíľu do súťaže, že vlastne na rýchlosť to niečo zbúchali, tak to bola úplne bomba. Takže my ti ďakujeme. Ešte dáme mikrofón Rudovi. No, toto bolo vlastne posledný súťažiaci, tým by sme chceli vlastne uzavrieť toto kolo, druhé kolo. A my ako porota sa pôjdeme poradiť a vyhlásime teda prvého, druhého, tretieho a tak ďalej. Že ďakujeme veľmi pekne účastníkom. A všetci ste boli úplne úžasní. A ja som hluchý ešte k tomu, takže ja som do toho veľa nehovoril. Ale práve naopak hovoril veľmi veľa, ale to je tiež ako veľmi dobrý pohľad, pretože hodnotil nejaké veci z úplne inej stránky. Všetkým myslím si, že patrí veľký potlesk už len za to, že ste vôbec prišli a mali odvahu odspievať, lebo niektorí ľudia nemajú ani odvahu postaviť sa na pódium. My by sme poprosili z vás všetkých, aby 4 vystúpili tuto k nám. Zavoláme sa, ako prvej dáme prednosť žene, bude to Blanka. Potom potlesk. Potom poprosíme Vlada Polakoviča, Mareka Suchého a Ladislava Ráca. Roman, dávam ti slovo. A títo postupujú o týždeň do druhého kola. Nie, to je... Nie, ja si myslím, že tu medzi vami, musíme to už teraz povedať, lebo je veľa hodín, mali sme skončiť pred hodinkou, bude víťaz. Ale ja to nechcem povedať, neprináleží mi to, máme tu na krajší. Áno. Krajší? No podľa toho, z akého uhľu to, alebo uhľa pohľadu to povieš, alebo pozrieš sa na to, lebo pre ženy si určite krajší ty ako my, alebo vy dvoje. Dobre, kto chce, aby vyhral napríklad Vlado, alebo Marek, alebo Blanka. Kto je za Blanku? A kto je za Laca? Za Mareka? Za Vlada? Za mňa? Dobre. Tak, poďme na to. 4. miesto, vyhlasíme aj 4. miesto, získava... Poď. Čakaj, nemám papier, ja nevidím. Blanka! Potlesk! Ako baby to mali teraz veľmi ťažké, pretože bola tu silná prevaha chlapov, mužov a mali naozaj tí muži veľmi silné hlasy a trošku tie baby zabili. A ja som, ako, fakt, bola som z toho šoku, lebo som myslela, že čerešničky na torte tu budú a tu úplne zahviezdia, ale mali ste to baby fakt veľmi ťažké, ale zimomriavky urobili svoje. Zemiaková medaila. Zemiaková medaila, ale my by sme tu mali aj nejakú cenu mať pre zemiakovú medailu. Čože, čo jej dáme? Flaštička domov. Nie flaštička, pre ženu niečo iné.
Blahoželáme. Počkám. Dobre, takže pristúpime k tretiemu miestu, to už vlastne nie je Zemiaková, Zemiaková je štvrtá? To je bronzová. Áno, bronzová priečka. Bola práve pri týchto dvoch miestach, v druhom a treťom mieste bola veľmi burlivá hádka medzi nami 4 porodcami. A ako sme sa teda rozhodli, že na treťom mieste bude Vlado Polakovič. Dobre, daj ešte. A poprosím pána viceprimátora o tú autozvenicu. Ďakujem. Ja vám potom osobitne zablahoželám. Dobre. Pristúpime k druhému miestu, na ktorom sa umiestnil. Čo si myslíte, kto? Laco alebo Marek? Že povieme to na rovinu, alebo urobíme to? Druhé miesto, kto je za Laca? A čo keď nakoniec povieme, že jeden z nich je 5. a prvý tu ani nie je? No, čo potom? Urobíme prvé miesto z Karola Richtera, že on bol nakoniec prvý. Nespieval ani jeden tón a nakoniec vyhrá. Karol je všade prvý. Áno. Čiže ako to, povieme to na rovinu, alebo vyhlasíme prvé miesto tak, ako to býva Superstar, alebo chcete postupne dvojka a trojka? Tak, jak to je. Áno, normálne, ale tak, aj tak je to jedno, aj tak to bude jasné. si to užije a ten druhý potom už vôbec nie. To je jedno, jak by sa to povedal. Druhé miesto získava. No, povedz. Vieš? Marek. Nespal. V odlučnenom kamióne. Blahoželáme. Čiže prvé miesto je úplne jasné. A kto to je? Čiže Ladislav Rác, ktorému cenu odozdá pán viceprimátor. Šek krytý zlatou. Pozlatený, to zlato sa dá zoškrabať, čiže tam je ďalšia cena. Ja hučím, tak som sa trochu vypla. Myslím si, že by sme mohli naozaj poďakovať aj vám, že ste boli úžasné, skvelé publikum. Ďakujeme pánovi Vašikovi, že nám poskytol tieto priestory a vôbec, že sa to mohla uskutočniť, táto úžasná súťaž. A ja verím, že ste sa naozaj zabavili a zažili ste naozaj nádherné chvíľky s nádhernými melódiami a s úžasnými spevákmi. A pre mňa si víťazí naozaj všetci. Ako ja nemám k tomu čo povedať, lebo vy ste naozaj, každý jeden je pán spevák a pani speváčka. Takže možno, že chalani a baba ešte chcú niečo povedať. Tak ja som vám chcela povedať, že všetci ste si zaslúžili byť prvý, pretože ste všetci úžasní speváci. Bolo veľmi ťažké z vás vybrať toho najlepšieho, pretože všetci ste najlepší. Každý, kto spieva tu z vás, má niečo do seba, každý, kto spieva ináč, svojsky. Všetci ste jednotky a pre mňa ste všetci víťazí. Len bohužiaľ tie ceny boli len 4. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa Takisto by som chcel povedať, že naozaj s ťažkým srdcom sme vyberali. Bolo to veľmi ťažké a náročné. Dokonca odzneli naozaj aj také roztržky látky. Takže poprosím všetkých, zapievkajme im ešte raz. Takže zdravím divákov televízie Roma Požomatar. Stále sa nachádzame v Čáčove, kde sa dnes koná výborná zábava. Bola tu pred chvíľočkou Karuzo Show, tu sme niektorí z porodcov a ja som veľmi rada, že som tu dneska s takými vynikajúcimi ľuďmi, ako ste vy. Tu po mojej pravici je pán Vašek, ktorý to tu dneska všetko spískal. Tak trošku nám povedzte, ako to tu vyzerá, jak ste si to predstavili, či to je podľa vašich predstav. Tak určite podľa našich predstav je to úplne skvelé, super. Ani sme nečakali, že by to malo až taký odhľud, že by bola až taká účasť. Ale veľmi pekne ďakujeme všetkým účastníkom, skvelej porote, viceprimátorovi mesta Senica, že nás poctil s návštevou, za ktorú mu veľmi pekne ďakujeme. Dobrý večer prajem.
Tak po mojej pravici je Reza Dživili, teda veľmi známa tvár. Dobrý večer prajem. Ďalej Roman Volák, niekoľkonásobný majster sveta v bojových umeniach. Po mojej lavici je Petra Palevečová, známa tvár to zo súdnej siene ako advokátka, nekompromisná advokátka. A títo dvaja, Peťa Palevečová a Roman Volák, boli dneska v porote. Ja by som sa ešte chcela opýtať vás, ako beriete tieto rómske veľké akcie ako nerom? Takže ako zástupca primátora mesta vlastne musíme povedať, že aj pánovi Vaškovi poďakovať za zorganizovanie takéto akcie. Ako nerom, ja nikdy nekladiem nejaké presudky medzi Rómov alebo normálnych ľudí. Ja to beriem vlastne, sme obyvateľia jedného mesta, spolu tu žijeme v jednom meste, takže každý má právo vlastne tu žiť, usporiadavať akciu, či je taká alebo onaká, takže my neberieme vlastne ohľad, či to je taká akcia. Ja som veľmi rád, že pán Vašek to tu zobral pod patronát, robia sa tu akcie, či každý víkend nejaká tanečná, zábavná show alebo hudobná, takisto organizujú tu aj rómske bály alebo rómske plesy každý rok, čo si myslím, že má veľmi dobrú a rastúcu tendenciu, veľa ľudí tam chodí, takže ja som veľmi rád, že je tu takýto človek, ktorý vlastne tady organizuje takéto akcie. Za čo mu fakt naozaj veľmi pekne ďakujem. Takže Romáci v Senici sú poriadni, dá sa s nimi nažívať? No, musím povedať, za našich Senických určite áno. Sú určite samosprávy, kde bohužiaľ sú nejaké problémy, ale my tu v Senici naozaj môžeme byť šťastní, že máme takýchto spoluobčanov a takýchto naozaj vychádzame si veľmi dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Ty si bola dneska v porote, ty si bola taká predsednička poroty, no čo povieš na súťažiacich, na celú tú atmosféru tej súťaže, na víťaza a tak? No, víťaz bol môj, dá sa povedať, že favorit, za ktorého som sa bila, lebo naozaj musím povedať, že pre mňa to bol pán spevák par excellence. A ako spevačka musím povedať, že som naozaj veľmi rada, že som tu mohla byť, pretože medzi Romami je strašne veľa talentov, čo sa týka aj po muzikánskej, aj po spevackej stránke a opäť sme sa dnes o tom ako presvedčili. Ako neviem, keby som tu ja zaspievala, či by ma oni nedali dole, takže radšej som nespievala. Tak ty si vynikajúca spevačka a dúfam, že ešte dneska večer nám aj zaspievaš, lebo klobúk dole. Románko, a ty si nám predviedol takéto tvoje karate. Ja sa aj čudujem, jak to, že ty si taký akože plastický. To sa čudujem aj ja. Hlavne tak neskoro večer a človek, keď hodinu sedí za rozhodcovským stolikom a potom má ukázať, ale to nikoho nezaujíma. Ľudia sú hlavne zvedaví na výkon, takže dúfam, že som nesklamal, som trošku zašaškoval. A hlavne ja som sa dneska super bavil, dobrí ľudia, dobrá atmosféra, dobrá konkurencia, vyhral najlepší. Paráda, ja chcem sa poďakovať všetkým, že som tu mohol byť a prídem aj na budúce. Ja ti veľmi pekne ďakujem. A momentálne som zistil, že mám vlastnú televíziu TV Roman. Reza, ty si tu dneska spieval, to všetci uvidia, naši diváci. Bolo to super, výborné. Ako sa ty cítiš medzi Romákmi? No, najprv, zdravíčko, serus, čau. No, ja najprv chcem povedať, jak cítim na Záhore. Ja strašne milujem na Záhore. Ja proste teraz nereším Cigán, Róm, toto nereším, riešim zatiaľ na Záhore. Najkrajší život na Záhore, úplne brutálne ľudia. Ja som iba tiež rok, Senisi, ruka hore, ale naozaj, brutálne ľudia, rómsky. Veľa ľudí myslí, že som Cigán, lebo som tmavý, ale však nevadí, no tak som narodil. Nie som Cigán, som Peržán, ale milujem cigánske hudby. Milujem cigánske hudby, naozaj milujem cigánske ľudí, cigánske zábavu. Ešte som nebol v cigánskej svadbe, to som želal, aby náhodou niekto ma pozýval na cigánskej svadbe. Milujem ten hudbu, ten temperament pesničku, jak naše, prosím, milujem. A kvôli tomu som učil pár cigánske pesničky a ide mi to celkom, myslím, dobre, tak nechcem pochváliť. A proste som rád strašne, že som medzi vami, že vôbec som pozvaný, aby som prišiel medzi vám. Proste všetko krásne, naozaj. Ja som strašne hrdý, že som tu medzi vami, naozaj. Strašne jačne a hrdý. Ďakujem vám veľmi pekné. A ostatní, ďakujem veľmi pekne, páči sa. Tak
Tak ďakujem ti veľmi pekne, Reza, ináč. Reza natáčal teraz nový videoklip, ten bude asi za týždeň vonku, takže máte sa na čo tešiť. Ale ešte je tu môj obľúbenec, Karol Richter, ktorý je predsedom občianskeho združenia Integrasa a ja mám Karola Richtera veľmi rada, lebo Karol je ten typ, čo na srdci, to na jazyku. Karolko, ako ty vidíš dnešnú akciu? No, spojilo sa to, čo sa nemalo spojiť, respektíve to, čo nechcú spojiť. Spojilo sa dobre s užitočným, to znamená, našli tu miesto aj bieli, aj Romovia v jednej miestnosti a myslím, že myšlenka, aj toto je spôsob, ako spájať kultúry a jednoducho hľadať k sebe cestu. Môžem, ty si mladka, ale fakt musím povedať, že nás všetko spája, lebo momentálne máme TV Richter. Tak my tu už máme všelijaké televízie podľa teba. Dáma a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste povedali tieto krásne slova a ďakujem vám aj za dnešný večer. Samozrejme ďakujem usporiadateľom, pretože táto akcia je naozaj výnimočná. Ja sa veľmi teším, som veľmi rada, že sme tu dneska takto spolu boli a že sa s vami naozaj dá, že nažívame biely rok.